Dok bir yeto dělat ne? Nie, to len tak s tým ukázať. No chcel som skúsiť ešte dať do nej ten snímač z toho Gibsona. No. Ale ja neviem, aké sú tu, či tu náhodou nie sú originál tiež Gibsony. Ale asi nie. To sa podívame. Sú ty ibanezácky snímače, ktorý oni obšlehli vlastne Gibsony. Mm-hmm.